Ale hovorím, že sú ľudia, dokonca ľudia, ktorí hrávali hokej, ktorí dali menej gólov ako ja. Borím, ale to Jazova je... v Oslavovke, to je ďaleko, to je druhá strana, tam nesleduješ. Počkaj, nie? Že toto príde od brankára, ruky, nohy si mu boskával na tej Oslavovke, že on bol ochotný, no mohol som sa na to vyprdnúť a mohol som byť taký sebec, jak túto pán Gáborík. Nezabudnem ja Hosičkovi a Citrónovi, že to nechytili. Podri sa, koľko tam mali času o tom bránkovi. Tebe trvalo 5,5 minúty, pokiaľ si sa pre tú bránku dostal. Takže ty si myslíš, že simuloval a ty si myslíš, nehovorí, že simuloval. Tam sa ti stretnú, samozrejme, veľa myšlienok. Simuloval aj obral o medailu. To... Lebo vie to byť zložité, keď máš dlhšiu dobu nejaký úsek, keď sa ti nedarí. A samozrejme, niekto tak ťa platí za to, aby sa ti darilo v kuse, keď si profesionálny športovec. Peťo Sagan to tak mal naposledy. A keď po 15 mesiacoch prvá výhra na Gire, ak si dobre spomínam. Áno, 451 dní čakal na víťazstvo. Historicky prvá jeho výhra na Giro d'Italia. Áno, je tu v cieli, Peťo, zdravíme ťa. On sa vie tak dobre potešiť. To je to, čo som sa chcel spýtať, že ako si to ty riešil, keď sa ti nedarilo? Či tebe sa stále darilo? To sa mi snažíš? No, nie až tak vždy, ale no, myslím, že najviac som išiel nejakých 16 zápasov bez gólu a to už naozaj som sláčal tú hokejku. Hej. Stiskal som ju pevne a niekedy som musel aj spláchnuť v záchode, aby sa mi darilo. Ale ako si to mal ty? Mám to tu v poznámkach. A ja nejakých 16 zápasov 41 823 dní bez gólu. Počkaj, koľko máš rokov? 34 rokov? Aha, to je môj celý život, hej? Aha, to si ty vypočítal, lebo mi to nešlo. Takže ja som len za celú kariéru nedal gól. Ale dal si. No jasné, že som dal. Dal si gól. Jasné, že som dal. Problém je a rozdiel je, že teba platili za to, aby si dával gól. A nie málo. No vtedy ma neplatili, keď som nedal, vieš? Čo ti? Vymazali zmluvu? A mňa za to neplatili, aby som dával góly. Takže je rozdiel byť hráčom ako ty. A je to zložitejšie podľa mňa byť hráčom ako ty, alebo byť cyklistom ako Peťo Sagan. A ten tlak je na teba vyvíjaný, aby si vyhrával. Ten tlak som si na seba dával naozaj enormný a nebolo to pohodové obdobie určite. Vtedy išli do teba, vtedy pumpovali do teba, jak ty železo v posilovni, vieš. Ty to hovoríš, aký to bola zlá vec, chodí do posilky. Dobrá vec. Asi taký nejaký. Akože... Zdravé telo, zdravý duch. Presne. Tak to je. No nič, bavili sme sa o góloch, ale poďme si predstaviť nášho hostia, ktorý tiež veľa nedal, treba povedať. A to sa musíme opýtať. No podľa mňa ich dal menej ako ja za kariéru. No tak. A to už je extra. To dúfam, ako to už prepať Borisko, to už by bolo... No ja len hovorím, že sú ľudia, dokonca ľudia, ktorí hrávali hokej, ktorí dali menej gólov ako ja. Uj. Boris Valabík, náš bitkár. Poďme na to, ideme si predstaviť nášho hostia. Svoju kariéru začal tam, kde ju Jožko Golonka skončil. Bol zvolený. Na majstrovstvá sveta do 20 rokov vychytal pre Slovensko vôbec prvú medailu v jeho samostatnej ére. Do konca kariéry sa mu to už nepodarilo zopakovať. V slovenskej reprezentácii robil dlhé roky jednotku Rasťovi Staňovi a veľmi spoľahlivú. Už navždy ostane prvým slovenským brankárom, ktorý nastúpil na zápas v NHL. Mnohým ďalším tým otvoril dvere do Európy. Vo svojej kariére sa mu podarilo dosiahnuť to, čo pred ním dokázal aj legendárny Dominik Hašek, vyhrať titul v Pardubiciach. Naša brankárska legenda, majster sveta z Göteborgu, stále neviem, Göteborg? Göteborg, Borisko, nevadí. Z Göteborgu, držiteľ kompletnej medailovej zbierky zo svetových šampionátov a večne vysmiatý optimista Janko Lašák. Janičko. Lašky. Chlapci, zdravíte. Stále mi tu chýba ten potlesk. Presne. Že, tuto by sa to hodilo. Tak ja by som ho nevnímal, lebo ja som si zapisoval do hlavy na všetko, by chcem reagovať teraz, čo ste sa bavili. Je to veľa. Áno? Čo ťa prvé napadlo? Ale počul si to, hej? Radary máš, čo nepočul. Radary má, Janko. Vieš, čo ma napadlo? Že on keď mal 6 miliónovú zmluvu a dal 30 gólov, tak vlastne dal gól a povedal si 200 doma. Tak som si to nikdy hovoril. No, dobre, ale tak si to mal hovoriť a v podstate si dal málo gólov. 6 miliónov 7,5 to bolo, ale... Ja som to nepočítal, hej. Ale si dal koľko gólov? No, dal si gól? Nie, ale mám rekord Českej extraligy 12 nahrávok. 12 nahrávok. Ale mne sa táto debata o bodoch vôbec nepáči. Nie, to je jasné. Možno to tak ľudia vnímajú a to je možno dobre sa o tom porozprávať, že...
hráči by mali byť povinní, alebo povinne majú ísť reprezentovať. Skončila im sezóna, prečo nejdu? A ja to skôr beriem tak, že ten chalan musí byť rozšľahaný. Samozrejme, keď ty si odchytal dva zápasy za sezónu, ako si lúbil, tak si to mal možno iné. Ale stále po tej ťažkej sezóne si si našiel čas na tú reprezentáciu. Ani raz si nezapochyboval, že ide. To je tak, že my, Európania, sme to mali trošičku jednoduchšie v tom, že vlastne skončilo play-off a mali sme voľno. Mohli sme ísť na majstrovstvá, lebo to bolo prispôsobené, tá Liga Európy je prispôsobená majstrovstvám. Hráči v NHL to mali ťažšie, lebo vlastne odohrali a museli sa mali deň, dva na presun. Ale zase oni mali voľno júl, august a my sme, ja som mal tak pár Dubiciach, keď som hral, tak ja som mal nejaké 6-7 majstrovstvá po sebe a si pamätám, že som šiel za trénerom a hovorím mu, tréner, ja som sa vrátil z majstrovstiev, ja si musím oddychnúť. Ja už idem 6 rokov po sebe a už si musím oddychnúť. A on mi hovorí, že a ja si myslím, že potrebuješ dobrú letnú, takže dáme ti týždeň voľno a príď na sústredenie. Výborne. Takže som mal týždeň voľno a potom som vlastne ťahal ďalšiu sezónu. To bolo také to dosť náročné. To je to, o čom hovorím, že však to musí byť o hubu. Ale nie je to ani tak náročné ako fyzicky, to sa dá zvládnuť, hej? Ale tá hlava to nebere. A tak som skončil ja napríklad. Ja som v 30-tke vyhorel a hokej ma nebavil a nebol som schopný nič chytiť. Keď som bol v Košiciach, tak ľudia si pamätajú, že som tam bol, ja som bol úplne hrozný, ja som nevedel nič chytiť. Ako to bola tragédia. Takže som mal vtedy taký, som po zápase som bol a bol som taký úplne hotový. Úplne hotový. A... Hej, akože mentálne, a že už si vedel, že nedá, už si mal taký pocit, že trendio, nedávaj ma. Nie, tam bola strela z modra, ja som sa aj bál. Nahodený puk z modra, ja som sa bál, že už som videl to zlyhanie dopredu. Hej. A ja som potom som šiel do mesta a hovorím, na dneska sa musím napiť. A nedokázal som sa ani napiť. Normálne bol som hotový. Idem domov a pred panelákom bol taký chlapík a motal sa tam. Motal sa a hovorí, že prosím vás, kde je jazero? A ja hovorím, tým smerom, pane. Nie, určite tým smerom. Hovorím, nie, pane, je to tým smerom, tu ako je socha maratónca. Nie, socha maratónca je tu. A ja hovorím, viete čo, ja vás otočím a posuním a vy choďte. Tak som ho takto otočil, posunul som ho, on robil dva kroky, otočil sa a hovorí, a začni chytať. Tak až také depresie ja som mal v Košiciach, že normálne chlap nevedel potrafiť domov, nevedel, kde je sever, ale vedel, ako ja chytám. A to je asi začarovaný kruh, z ktorého sa ťažko dostaneš von. Tebe sa to podarilo? Ale... Podarilo sa mi to, pomohla mi cesta v lietadle, lebo som sa v lietadle naučil chytať. To je taký paradox pre mňa, že prišla ponuka ísť do Mytišti na 6 týždňov, do KHL a zrazu som prišiel a zrazu som bol golman týždňa a golman mesiaca a všetko začalo fungovať. Takže... A čím to je? A hovorím, akože ja si to tak predstavím, že v lietadle ti povieš pasažierom, že strieľajte na mňa, ja sa potrebujem sa naučiť chytať. Pochopil som aj nejaké veci, zašiel som za psychologičkou, ktorú mi dohodil kamarát, ona mi trošku pomohla, vynadala mi, že ak som sprostý. A... Čo to si mohol prísť aj za mnou? Ale mi pomohla. Ty iba naložíš. A sadol som do lietadla, nejak som sa skľudnil a nové prostredie, nový tím, hej, a začínaš od nuly, to niekedy, to zmena prostredia v hokeji veľmi pomôže, určite, však to vieme. Otáva ti pomohla. Doteraz ťa platí, nie? Najlepšie angažmá. Pomohla mi, koľko si tam dal gólov? Neviem, viac ako ty určite. No v Otáve asi ťažko, ne? Tak jeden je viac, ale vieš. Viac ako ty som no, dal. Tak... Anyway. Ale koľko to stalo Otávu ten jeden gól? No veď práve o tom hovorím, že ja som bol pravdepodobne som bol lepší kauf pre Atlantu ako ty pre Otávu. Nemám slovo. No však podaj by nie. Na toto, ja sa hovorí, že, na toto sa hovorí, že požičaj mi mozog, nech si oddychnem. Áno. Ja som spokojný. No tak podaj by si nebol. Majstrovstvá sa sveta do 20 rokov, to máte spoločné. Tam ste boli spolu, nie? Tam sme boli spolu. Však... A mladé ucho? Mladé, mladúčko úplne mal. Koľko som mal? 15 tedy? 16. Pozri. Chlapci, medzi vami Ježiši. Dvoma. Medzi vami dvoma teraz si vybrať jedného pešáka. Jak to bola krása. Ty ešte nebol barber, zapozri, jak som vyzeral. No vidím, ale ani teraz nie, ak sa na teba pozeral. Veľa vlasov som mal normálne, pozri sa, ešte to rastlo. Ešte, že teda vy ste si chceli peroxidom zafarbiť vlasy na blond. Ja neviem, čo mi dali na hlavu, ako som sa nepýtal. No nepýtal. To, ja neviem. Ale, nie, lebo ja mu to taký hrdzavičky. Proste ti to chytilo. Tak ja som nechcel mať veľa, tak ja som chcel byť akože ostať akože trošku tú pokoru, tak dajte mi len trošku. Pokora. Tak ja som mal svoj. Tak si mi také bolo naše myslenie. Nevyčnieva aj ostaň v rohu, vieš. Inak to áno. Áno, vieš, také bolo. Tak sme boli naučení. Aj teba tak vychovávali. Samozrejme. Čak to je ako... A to tak... To keď povieš dvojmetrovom chlapcovi, že nevyčnievaj, tak vieš, ak to s ním zamáva trošku. Nevrám, že to bolo úplne správne, nebolo to úplne správne, ale taká bola doba, vtedy sme tak boli vychovaní.
Táto psychika, to, ty si hovoril príhodu, lebo veď podcast sme spolu natáčali s tými hráčmi, že ty si to tam nemal ozaj jednoduché, hráči na tréningu, keď si vyberali, že ktorý brankár. Nebolo to jednoduché, ale ono, teraz často komunikujeme aj s rodičmi, máme také webináre s rodičmi a o tomto sa bavíme, že vlastne je doba, kedy chceme všetko uľahčiť, ale to ma posunulo ďalej. To, že ma niekto bol tvrdý a hnusný na mňa, tak vlastne potom som to ocenil, keď som mal 30, 35, lebo však kariéra nekončí v tých troch, ona vlastne len začína. Tak potom sa mi koľkokrát v živote stali situácie, keď chalani vedľa mňa boli aj v Čechách alebo v Rusku boli naštvatí, urazení, ja som bol vysmiatý. To som už zažil, ako, to je v pohode, to je nič. To je nič. Zaujímavé, že to hovoríš, lebo ja som to už spomínal, my sme sa o tom rozprávali, ale presne mi to pasuje do tejto debaty. Joe Rogan to povedal, že úspešní ľudia, ktorí si prešli niečím takýmto, to chcú svojim deckám práve že uľahčiť. A nechcú, aby si prešli tým istým, ironicky tým istým, ktorý čo z nich spravilo tých úspešných ľudí. Lebo veľakrát ten úspešný človek v detstve si musel prejsť nejakým podnohy hádzaním polien, alebo že to nemali jednoduché. A toho spravilo tým človekom úspešným, ktorým je. Ale on, ten úspešný človek, ako náhle dorastie a už má deti, tak chce svoje dieťa ochrániť a nechce, aby prešlo tým istým. Najnovší príklad je vlastne, keď sme mimoli malí, tak si hral futbal na dvore proti starším. Keď ťa odhodil, tak si poplakal, keď ťa hodil druhýkrát, chytil si nervy, čo si ho kopol si ho. Hej? Proste si mu nič nedaroval. Hej? Teraz, keby si to videl ako rodič, keby som ja videl, že niekto takto môjmu dieťaťu ubližuje, tak tam prídem a tak ho prefackám. Ale čo je pochopiteľné. Áno, pochopiteľné, ale vtedy sa nás nikto nestaral. Hej? Keby ma otec videl, že ma niekto skopol, tak sa zasmeje. Hej, a daj mu, vieš. Ale je to úplne pochopiteľné, že každý rodič chce zase. Ale taká cesta neexistuje. Ale ty to teraz môžeš povedať z vlastnej skúsenosti, keďže máš syna, ktorý vlastne je útočník. A máme tu aj nejaké video, určite ťa poteší vidieť svojho syna v USHL. Toto je 18-ka. Repre. Repre 18. To je SVK, to je Slovensko. Vidím. Tá značka taká. Jaká SVK. A toto je z USHL. Toto je skrídla pod lapačku, áno. No krásne. No. Tak keby som sám seba videl. Kedysi. No, to bol jeho druhý gól. Nechcel si z neho mať brankára najprv? Samozrejme, ako každý iný rodič, a ja som samozrejme pyšný, keď sa darí deťom. A teraz hovorím globál, lebo každý rodič by mal byť pyšný na svoje deti. Nie len keď sa mu darí, ale keď aj prehrá zápas 10-0 a má 9 rokov a odovzdal všetko na tom mlade, aj vtedy je dôvod byť hrdý a to musíme pochopiť, lebo není všetko, aby sme 9 rokov na Slovensku riešili, kto vyhrá, kto prehrá. Treba byť pyšný za každých okolností a skončiť jednu činnosť a začerbiť druhú, na ktorej môže byť znovu pyšný. Tým chcem povedať, že keď 9-10-ročné dieťa prehrá zápas, nemôžeme ho demotivovať. Naopak, užívať si to s ním a už pomeň niečo. Čo ideme robiť? Nerozoberáme hokej, ideme pomeriešiť iné veci. Stále nech ten hokej baví, to je najdôležitejšie. Presne tak, čiže ako každý rodič, a ja sa cítim pyšný, či je to dcera alebo otec, tak sa cítim, teda bože, dcera alebo syn, tak sa cítim pyšný, že sa im darí. Výborne, Janko. Keď sme sa bavili o individuálnych a tímových športoch, tak branke si ako keby preto sú takí trošku brankári. Sú trošku inde. Hovorím, keby ľudia mali možnosť vidieť moje myšlienky pod maskou, tak sa smejú, jak sa tam hádam sám so sebou. Ten brankár sa fakt háda sám so sebou. To je neuveriteľné. Nehovoriac o tom, že keď sa cítiš dobre a potrebuješ tú hlavu dostať do tej situácie, cítiš dobre, tak hráč, keď napriahne hokejku dozadu, tak ty už vlastne už tam vieš dedukovať, kde ten puk pôjde. Plus, minus, áno. Či má ruku hore, dole, zaklopená čepel, otvorená čepel. A to všetko v tom dlonku sekundy ty vieš odčítať tomu hráču. Kým spraví on toto, tak ty už vieš. Ale aby si to vedel, tak sa potrebuješ dobre cítiť. A keď Boris strieľa, nemá šancu vedieť, kde to pôjde. No tak, lebo som to nevedel ani. Ale Boris iba vyhadzoval v oslabovke, to je ďaleko. To je druhá strana, tam nesleduješ puky. Počkaj, že toto príde od brankára. Ruky, nohy si mu boskával na tej oslabovke, že on bol ochotný. No, mohol som sa na to vyprdnúť a mohol som byť taký sebec, jak túto pán Gáborík. Som cez teba nevidel, si tam stál predo mňa. Ja som sa pohyhľadal. Ale som všetko ma triafol. Ja keď som bol na lade, ty si nepotreboval nič vidieť. To je devíza. Ty si vyhadzoval puky, on zbieral na červenej v oslabovke, vieš, lebo to bolo 5 na 3. A na tom nikdy nebol. Bol som raz. Na oslabovke? Troch proti piati. Na 5 na 3? Čo si tam robil? 2004, keď sme hrali so Slovanom. 2004-2005, keď sme hrali so Slovanom cez ten lockout, tak som normálne držal puk asi minútu. To by bolo zaujímavé, keby sme mohli vidieť ten zostrih. We'll be right back.
To bolo vtedy, keď ufóni boli? Áno, keď boli ufóni. Keď boli ufóni. My sme to tu preberali už, túto sériu. Bolo to predčasné finále. Áno. Ufóni, a mali sme vyhrať, no. A to finále, keď si hrali, ty si tam hral? Nie, ja som bol v Čechách. Pozri, aký je drsný, ale Višňu sme tu mali a ani len neotvoril túto tému. Tak ty si to mal nabehnúť. Ale ja, beď, ty si nasratý na to stále. Dobre, už sa tomu nebudeme vracať. Už ty stále tu hovoríš o tom, ako ste... Nie je to podstatné, pozri, ako to nemám. Nie je to podstatné. Kedy to bolo 2004? To je 16 rokov dozadu. Ale to ináč, to ináč, to ja ho chápem, lebo ja som toto spravil 2-6-2-7 finále Pardubice Sparta. A takisto doteraz. A ešte Helsinki, keď som bol s Jokeritom, že sme Game 7 prehrali z IFK. A doteraz, akože som, lebo viem, že by sme vyhrali ten titul. Keby sme vyhrali ten zápas, tak vyhráme titul. Ja som o tom presvedčený. Dvakrát sa mi to stalo, že sme prehrali. A doteraz ma to škvere, akože fakt na to myslím a hovorím si... Janko, ale ty tých titulov máš strašným spôsobom. O to nejde. Ty vieš, že to není o tých, akože ja o tých medailách v tom trezore. Že nie je to o tom, čo si získal, ale čo si mohol získať. Víš, aký si nevďačný? Ja som vďačný, to nechápete, chlapci. Ja ti to vysvetlím. Znova brankár. Nechajme si to vysvetliť. Brankár, on jediný. Ty si tu jediný normálny vždy, zase. Vždy, keď niečo vyhráš, pamätaj si. Vždy, keď niečo vyhráš, vyhráš len vtedy, keď máš okolo seba úžasnú skupinu ľudí. No tak to si nám niečo povedal, čo už čo viete, samozrejme. No? A preto ti je to ľúto, že tou partiou sa mi to nepodarilo, lebo fakt sme boli úžasná partia ľudí. Aj v tom Jokrite, keď som bol, to sme boli, ja som tam prišiel trošku neskôr, ale mne sa tam tak strašne páčilo a takí boli úžasní tí ľudia v tom týme a okolo týmu a to isté v Pardubiciach, keď som bol, že vlastne chcel si to pre nich vyhrať, akože s nimi a pre nich. Ty aj takúto vec, kde ťa chceme nazvať sebeckým a nevďačným, vieš otočiť na tímovú vec, na tímovú hrdosť. Vidíš, to je profi. A tak to len cítim. Ako do politiky je... sa nechystáš, Janko? Nie, ja to, nie, počkaj, ja to takto cítim. Ako, to nie je žiadny populizmus. No však, nie, jasné, do tej politiky to sa nechystáš. Nie, je politika, nie, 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 ale nie, lebo fakt, ako keď si spomenieš, tak spovieš, lebo vieš, sú ročníky, ktoré si zahral a spovieš si, že no, tak to bolo OK, to bolo OK. No, dobré cestovanie, ťažké cestovanie, a to bolo fajn. Ale sú ročníky, keď si povieš, že to sme boli parta. To bolo super. A tedy chceš vyhrať. Janko, no. Göteborg alebo Göteborg, alebo ako sa to vo Švédsku vyslovuje? Povedem, po našom, však sme Slováci. Göteborgu. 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 Dobre. No, buďme Slováci, čo? Poďme k tomu, lebo ja viem, že ty to nemáš rád, ale prečo? Nie. Prečo nemáš rád svoj najväčší úspech v kariére? Ja mám rád, ja mám veľmi rád, ale že to už bolo miliónkrát domiela. Ale možno veľa ľudí nevie, že musel si ísť na dopingovú kontrolu. Dopingovú kontrolu, no to bolo nádherné. Si predstav, že otco bol na tribúne a švagor tam bol a jeden druhý a sme tam strekali tú vodu, oslavy a zrazu príde za teba ten komisár a poď na dopingovku. Nejdem. Že nejdeš na dopingovku, lebo ja ti vravím, že nejdem. No tak keď jedeš, tak máš problém. No tak samozrejme som musel ísť, no tak chalani šli všetci do šatne, ja som šiel na tú dopingovku a tam sedím a hovorím, prosím vás pekne, pustite ma. Že no nie, že pravidla sú pravidla. Hovorím, tak čo môžem piť, čak už čo chcete? Hovorím, tak máte tu pivo? Že, tak koľko má, si, dajte mi, koľko tak 4 piva za 20 minút som šupol. A hovorím, ešte tam bol pán Šubert, sa mi zda, že tam bol z Čech, som ho ukecal, prosím vás, pustite ma aspoň do šatne, prosím vás pekne. A on, že dobre, tak jeden pôjde s vami a bude vás kontrolovať. Tak som prišiel do šatne a tam už bol pán prezident Šuster a už sa drienkovica nalievala. A ja do tých 4 pív som šupol tú drienkovicu, hey? Tak už som bol vysmiatý, že ešte unavený, eufória. Čo, toto ti zobrali? Vrátil som sa domu na dopingovku. Tam som sedel, tak mal som, ja neviem, dám príklad, som mal vytlačiť toľko to a vytlačil som štvrťku z toho. Hej? Hovorím, prosím vás pekne, tak tam nahli tú ampulku, tam dávali tie veci, aby náhodou teda to, sa im to podarilo sa im to, tak choďte. A bol si nervózny potom, že aký príde výsledok? Ja? Si máš... Pozri sa. Dobre, chápem, že to bola humorná otázka, ale... Ja. Si ma nevedel. Takže tu naozaj tú začiatočnú oslavu si trošku meškal v tej kabine, ale... Utekal som do šatne a tam nikoho nebolo. A tak jak som, ako som ja bol v tom, bo ja som bol v podkolienkách, v tých klasické, čo sme mali tie bavlnené z Ameriky, tie spodky, bavlnený top som mal, tak a dres na sebe, tak v tom som utekal bez topánok. Nebral som ani topánky, však už vieš, po 4 pivojach a drejkovice. Som utekal k autobusu, búchal tomu šoférovi, že otvor, otvor. On pozrel na mňa, vypadni, mokrý zúfalec, ja zmotený som bol, mokrý zúfalec, bez topánok, že vypadni. Tak som mu ukázal medaľu, tak potom ma pustil, tak som si to ako, už to vyšiel potom ako pivo. Ale to musí byť hrozné, keď, lebo tie prvé sekundy v tej kabine, veď to sú najväčšie zážitky. To je tá pravá atmosféra, na tom ľade sa potešiť a potom to, čo sa deje v kabine. A keď ti to zobrali, tak si musel byť pekne rozčúlený.
ja sa snažím život vnímať trošku inak. Ty vidíš ten pohár teraz poloprázdny, ho vidím poloplný, lebo keby ma pustili do šatne, tak tu teraz nesedím a nemám krásnu príhodu. Čiže takže všetko zlé na niečo dobré. O dva roky neskôr bol majstrovstvá sveta v Čechách a tam sme hrali štvrťfinále s Kanadou. Poďme si pozrieť jeden tvoj taký... Čo môj taký? Niektoré daj. Blondínky by to možno nazvali, že foaie. To je fopa. No ukáž. Potreboval vystriedať len odostal klub. Tu je Lašák. Opa! Dobre. Lašák zostal ležať, potom súboj za bránkou. A prehrávame jeden... Ďanko, musím povedať, bol to faul. Počkaj, tu treba povedať, že tu si bol. Ja som tam bol, áno, však, lebo áno. Tým začneme, že tu si bol, tam tu ste boli spoluhráči. Dobre. Dobre, aj keby si to pretočil, ja neviem zabudnúť... Aj ešte, ja nezlomil som. Nezabudnem ja Hosičkovi a Citrónovi, že to nechytili. Pozri sa, koľko tam mali času o tom Brankovi. Pozri, bráňo ten Citrón, pozri, ako tam stojí. Čo si... Tam si mal toľko času, tebe trvalo 5,5 minúty, pokiaľ si sa pre tú bránku dostal. Takže ty si myslíš, že simuloval a ty si myslíš, nehovorí, že to simuloval. V žiadnom prípade, že nesimuloval, ale úprimne, Janko, musíš aj ti povedať, že mal si pre tú bránku prísť rýchlejšie. Mm-hmm. Takže si vedomý toho, že si pomaly vstával z toho ľadu a že si to chcel dojiť, tento nie, tam faul? Nie, tam bolo... Tam sa ti stretnú, samozrejme, veľa myšlienok. Si Mariana obral o medailu. To... Si vedomý, že si Mariana obral o medailu? Nie, lebo ja som teraz som ti hovoril, že ľúto ti to je, keď je dobrá partia. A jedno musí byť dobrá partia. Teraz som to hovoril. Takže aj bad apple, jedno bad apple, ako ti dokáže rozbiť tú partiu. Takže túto situáciu až tak nevnímam. Není mi to až tak ľúto. Čiže tá partia je... Hovoríš, že tá partia je len tak silná, ako je najslabší jej reťaz. Áno. Čiže tam to ako neplatí. Are we live? Can I go next. One time? Next time? Yes. Yeah. Janko, ty sa teraz venuješ mladým brankárom. Ako to u nás vyzerá? Máme tam nejaké talenty, respektíve perspektívu, že budeme mať nejakých takých tvojich nasledovníkov? Dobro, tak, myslím teraz. Hej, ďakujem. Keď príde play-off, každý tréner povie, že 80% úspechu tímu je brankár. A tomu brankárovi v niektorých kluboch sa nikto nevenuje. Takže tu je vlastne odpoveď na to, že čo chceme. Chceme, aby sa brankár niekto venoval. A mojou úlohou je samozrejme pomôcť tomu, aby aj tá metodika aj všetko bolo. Ale niektoré kluby bohužiaľ museli aj prepustiť nejakých trénerov, lebo prišla táto doba, nemali peniaze a tak ďalej. Ja verím, že to znovu naštartuje. Ja viem, že tie kluby robia maximum a verím, že tie kluby budú mať svojich trénerov brankárov a čakám. Očakávam, že za pár rokov tá budúcnosť naša, lebo ten systém sa nastavuje veľmi dobre, že bude úspešná. Janko, máme tu súťaž, ktorá sa volá Rýchla ruka a musíš na striedačku jednou rukou postaviť kominík. A Boris ti to bude stopovať. Tam máme výsledky, zatiaľ vedie Attila, som zvedavý, či ho dáš dole, takže ten má čas okolo 16 sekúnd. Koľko je hodin? Však môj. Brambor, koľko je hodin? Ja si stopky podľa toho nastavím. No dobre. Poď, Uško. Dobre. Pripraviť sa. Púšťaš stopky, keď ja začnem, nie? Že pripraviť nie, sa. Pripraviť sa, pozor, štart. Dole, vymyšľate koní. Červený dávaj, červený. Čo červený? Červený. Počkaj! Pokračuj. Čo sa ti nepáči? Počkaj, toto sú normálne... Čo robíš? Pokračuj. Ja som... Stále ti to ide? Janko. Ale a čo myslíš? Nemôže ti to padnúť? 16, niečo. Ďalej. Topuje sa to, keď to spadne. Ty si takýto vzor pre svojich mladých brankárov. Však to bolo. Pozeráte sa na Janka. Však to bolo. Čo sa ti nepáči? Pravidlo je, že to nesmie padnúť. To si nepovedal. Povedal som to. Sorry. Povedal som to, že to nesmie padnúť. Ja viem, že každý architekt sa drží toho, že hlavne nech to na 2 sekundy. Hlavne nech mi to podpíšu. 1 minúta aj 3 sekundy. Toto je hrozné. Janičko, ale takto nahnevaný, keď pôjdeš domov. Ja som nahnevaný, ja mám brámore. Si zvinú tieto puky a ideš na samý koniec. Ale zase na druhej strane máš toľko medailí.
brambor, ale tak tam už to nebude. 1-0, 3-0. Ja si myslím, že toto budeme musieť robiť. Nechom by sme zavolali sem, aby Jana porazil. Fakt neviem. Janko, každopádne, ďakujeme krásne, že si prišiel. Veľmi sme sa pobavili a... Ďakujem, že ste vytiahli témy, pri ktorých som sa cítil dobre, aj témy, pri ktorých som sa necítil dobre. Ďakujem vám veľmi pekne. Dobre, rozprávaj, čo chceš. My ideme tipovať. No Maroško, poďme tipovať. Máme tu veľa futbalu, v čom samozrejme, tak všetci vedia, my sme doma. Chelsea Tottenham. Ja dávam, opäť dám na favorita, fanúšika. Boris Fan Valavik. Jednotka. Jednotka? Ešte dám dvojku. No a podľa čoho si sa tak rozhodol, keď absolútne ani nevieš? No, Harry Kane tam je, potom tam je Bale z Madridu. Gerrit, hej? Gerrit. Ďakujem, že si mi pripomínal. To je Gerrit, môj kamoš, ja len preto. Ja volám Gerry. Gerry. Taký rýchly si rovnako. Alebo G ho volám. G Bale. Hej. Takže dávam dvojku na Tottenham. Dobre. A ideme do Nemecka. Dortmund Kolín. No. Teraz. Nech sa páči, choď prvý. Teraz. Môžem ísť prvý? Áno, nech sa páči. Kríž sme ešte nedali, tak dávam kríž, x-ko. Počuť, z nás by neboli dobrí tipéri. Čo som ešte nedal? X-ko a bude tam, a keby to vyšlo. Kríž. Ale ja sa s tebou zhodnem a dám jednotku. No a špeciálny zápas s nami môžete tipovať na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať. Tipujte ako ja. Borisa Brambor. Spartak Trnava a Dunajská Streda. Ja dávam na Dunajskú Stredu. Musím s tebou súhlasiť, myslím si, že Dunajská Streda je jednoznačná. No a Borisa Brambor si môžete pozrieť aj v predĺženej verzii v sobotu po 22. Tak ahojte. Čaute.